Ja som holub. Nehladkaj ma! Čo si myslíš, že kto som? Ja som holub. A ja to budem žrať. No. Čo si myslíš, že kto si? Neskutočne otravný. Čo si myslíš, že si? Nehladkaj ma! Nepokúšaj osud! Čo si myslíš? Ja to budem žrať, ja na teba jebem! Neskúšaj to! Neskúšaj osud! Neskúšaj! Čo si myslíš? Že čo som? Ja som tu holub! Mám ťa v piči! Totálne ťa mám v piči. Ale že úplne! Nepokúšaj! Nepokúšaj osud! Chudák. Dobre, idem do piče, čaute! Ináč on má tie patky